Toto není politická objednávka. Toto sú myšlienky jedného bezvýznamného občana. Schyluje sa k marcu v roku 2016. Na hajzle si pozriem Facebook a hneď som vedľa, lebo čakám príspevky od kamošov za triezva. Sa cítim ako v Orwellovej knihe, je mi beda. Vyťahovanie kauz a polopravd, volov stádo tlačí na povrch cez médiá špinavé prádlo. Chcú sa mi navrtať do hlavy a potom chorou vládou korigovať toky financií nás tých bláznov. Uveríme raz za 4 roky, potom sa im vyplavia na povrch chore kroky. Groteska na pokyn, dokým nezmeníme svojou volou a či činom voľby. 2016 máme kaliber byť mocný. Niektorí tvrdia poďte do ulic bez palíc len protestovať, iní možno s palicami otestovať trpezlivosť polície. Učitelia, zdravotníci, čitatelia, gorily už potvrdili pozície. Masery, CTčka, VAO staví naše munície. Nebude to prevrať, žiaden puč sa nekoná, ani SMP nebola pre náš národ ikona. To nie, chceli dokázať len nevyhnutné, že ten národ žije. Je tu vojna a možno tvoja voľba dokáže, aký sme zvrchovaní. Voľba srdca a nerozumu, no intuície, nekozu, buď čo hreje iba heslami a miestami si pripadáme bezbraní jak holá kunda. Kurva, sa preverme a preverme na seba, zodpovednosť není žiadna veda. Treba voliť podľa svojich predstav, chytiť sa vesla a nepodľahnúť iba funkčným heslám. Kto je skorumpovaný, nemá zabraný ponúknuť úplatok, cítiť sa pred nami, cítiť sa pred vami, cítiť sa sám pred sebou, jak chytiť vlak, ktorý ide hodinu s meškaním. Je to medzi nami 10 ročia selaví, 25 rokov po páde opony ti nevadí, že pomaly bez obalky už ani kuchár nevarí. Začína to výchovou a len malými vecami, myknutie plecami je chyba, to býva ten problém. 5. marca raz za 4 roky chcem a poviem, viem ktorých 4 ľudí zakružkovať burne pôjdem, bo Slovensko chcem už dostať von z tých hovien. Vieš kam ide polovica tvojho platu, do štátu reálne ju prevezme len vláda z kratu. Pohltí ho supernova, čierne vákum, dokým nezmeníme doky týchto opic, čo si hrabu kopy bratu.